Čakám na mňamku. Á, ja som to vedel. Máš smol, Homer, toto celé je pre pani učiteľku. Tak ruky preč. Mňam, dám jej o jeden menej. Bart! No vy ste teda... Daj ty svoje ruky preč. To opiekla Liza do školy. Naša trieda má narodeniny. A vieš, ako sa takým ľudí hovorí? To teda neviem. Liš prdelka. Toto také zlé. Tak s Bohom. To bolo ale to, ako si hovoril, ty strata času. Dík, Bart, dnes nám opadla fíza. A ja som dostal zaplacené voľno. Homer! Čo je zase strata času? To voľna, keď je už spasiť na Barte. Tak sa bráň. Povedz heslo. Otvor, idiot. No tak poďte. Kde vojaci utekáte? Kde vojaci utekáte? Pýtam sa to po 5. krát. Zase sa bijú? No to už mám to plné zuby. Ja mám pušku. Hej ty v tej maske. Okamžite z tohoto tu stroma, lebo inak ují. Dá!